fajn, takže dnes si dáme prednášku číslo 4. Vy ste paralelka A. Dobre, to mám poznačené, fajn. No a začneme takými oznámami na stránke Zapka. Máme povedané nejaké informácie, napríklad to, že ste sa viacerí pýtali na video, tak už by sa tam malo nachádzať video z prvých troch prednášok. Potom započtovka 1. Minulý týždeň sme vypublikovali a toto je takto, asi pôjdem v takomto poradí. Minulý týždeň sme vypublikovali problém set 1, teda zadanie 1. Nachádza sa tam 7 pomerne krátkych úloh. Nie sú nejaké veľmi široko komplexné, ale zase sú trošku ťažšie než turn right. Už ste si možno všimli. Máte to tam napísané v dvoch jazykoch. Keďže ja po rusky neviem, tak neručím za ten preklad, ale naši dvaja cvičiaci Denis a Jura to preložili, takže budem im veriť, že to preložili dobre. No a čo tu máme ďalej napísané? Testy už sú spustené. Boli spustené včera, neviem kedy, okolo 11. v noci, prvýkrát. A funguje to tak, že keď na vašom zadaní prvýkrát zbehne test, tak vám o tom príde notifikácia na váš školský e-mail. No a tam sa okrem tej notifikácie nachádza aj link na výsledky testov, kde si môžete pozrieť výsledky vašich testov. Tento link máte len vy a váš cvičiaci. Takže pokiaľ nechcete, aby niekto vedel, aké máte výsledky, tak ten link ďalej nerozdávajte. No a čo sa tu ešte píše? Máme k tomu aj diskusiu na Mattermoste, áno. No a v princípe na tomto zadaní sú nejaké úlohy, ich 7. Niektoré sú za bod, niektoré za 2, podľa toho, že či to vyjde na 20 riadkov alebo na nejakých 80 riadkov. Ale teda nie sú to veľmi, veľmi dlhé komplexné úlohy. Na konci tu máme napísané, že teda budeme prekladať vaše úlohy s takýmito prepínačmi, s akými sme pracovali aj na cvičeniach. Používame knižnicu Super Karla, takže nie je problém. Nemusíte pomocou toho základného Karla pracovať. Čo je ale dôležité, nesmiete používať v celom tomto zadaní premenné, ak premenné už poznáte. Teda mali by ste si poradiť algoritmicky, ale nie matematicky pri riešení týchto problémov. A tie úlohy máte zapísať do súborov task 1 až task 7. Mapy máte použiť opäť task 1 až task 7. My vám vlastne budeme do vašho riešenia stále doplňať nejakú mapu. Pod týmto názvom teda budeme mať v systéme vždy nejakú inú mapu a budeme na rôznych mapách to vaše riešenie vždy spúšťať. S tým, že ak na nejakej mape vaše riešenie zbehne úspešne, tak sa to považuje za OK, teda máte tam len napísané, že test zbehol v poriadku, ale ak ten test vám nezbehne, tak v takom prípade vám zobrazíme mapu, na akej váš program bol neúspešný. To môže nastať vo viacerých prípadoch. Môže sa stať, že sa tam nejako zvláštne zaciklíte a vznikne nekonečný cyklus. V tom prípade my budeme mať v našom systéme timeout. A ďalej, čo sa môže stať, je to, že napríklad a neskončí ten program tak, ako by sme chceli. Čiže on sa úspešne ukončí, ale Karel nebude tak otočený, ako my chceme, alebo nebude mať toľko značiek, koľko chceme, alebo nebude sa vo svete toľko značiek nachádzať, ako my chceme. Takže to máme popísané už pri jednotlivých úlohách. Napríklad tuná. Pri skladisku máme napísané, že úloha je za 2 body. Pri hodnotení sa ráta každá jedna značka, pozícia aj smer robota. Teda vy máte nejako označiť
tieto miestnosti, takže budeme pozerať na tieto značky, ako ste označili miestnosti. A robot má končiť túto takto otočený, čiže budeme aj pozerať na to, kde skončil Karel a ako bol otočený. Ale v niektorých iných úlohách nepozeráme všetko toto, ale pozeráme, že ráta sa každá jedna značka vo svete a pozícia Karla. Takže v tejto úlohe je jedno, ako bude natočený Karel na konci programu. Podstatné je, že sa nachádza na tej pozícii, kde má, a že tie značky vo svete sú pozbierané vlastne. Hej? Takže takto. Ďalej, čo tu je dôležité, je to odovzdávanie. Mali by ste pracovať so systémom Git. My máme náš vlastný GitLab na našej katedre nainštalovaný. Takže tam si vytvoríte repozitár, ktorý musí mať presne tento názov, teda ZAP-2019. A štruktúra tohto repozitára by mala byť nasledovná. Mali by ste tam mať adresár s názvom PS1 a vo vnútri budete mať tých 7 súborov pre zadanie. A mali by ste tam mať aj súbor readme, v ktorom presne takýmto spôsobom bude zapísané číslo vašej skupiny, teda A1, A2 a podobne. My následne robíme to, že pozeráme na systém Git, keďže to testovanie vašich zadaní beží v podstate každé 3 hodiny, tak pozeráme v systéme Git. Za posledné 3 hodiny pribudli nejaké nové repozitáre s názvom ZAP 2019? Ak áno, berieme ich na testovanie. No pri tých ostatných existujúcich repozitároch sa pozeráme na to, že boli v týchto existujúcich repozitároch za posledné 3 hodiny robené nejaké zmeny? Ak áno, aj tieto repozitáre berieme na testovanie. Čiže keď nemeníte vaše riešenie, tak tie testy vám nebežia. Nebudeme vám to isté riešenie dookola testovať, ale len vtedy, keď v tom vašom repozitári sa objavia nejaké zmeny. A to teda sa deje raz za 3 hodiny, že my sa pozrieme, či došlo ku nejakým zmenám. Samozrejme, tých študentov aj repozitárov je veľa, takže to hodnotenie nezbehne bleskovo, rýchlo, ale zbehne za nejakú dobu. Takže čím bližšie bude deadline, tak tým viac ľudí bude odovzdávať zadania a tým dlhšie to hodnotenie bude trvať. Tu na začiatku možno, keď sa hodnotilo o polnoci, možno vám prišlo polnoc preč 5 minút hodnotenie na tú stránku, na ten link, kde máte výsledky. Ale keď bude bližšie ten deadline, tak sa môže stať, že testovanie, ktoré bude bežať o 6. večer, tak výsledok z neho sa vám zobrazí o 6:30, povedzme. A tak, pretože pred vami bolo veľa, veľa iných študentov testovaných a ono to nejakú dobu trvá. Takže treba byť pri tom trpezlivý. Ale napriek tomu, ak by došlo k nejakému problému, tak môžete sa ozvať do diskusného kanála k robotovi Karlovi, že nezbehol mi test a čo teraz? Nezbehol mi test nie v zmysle, že nemám dobré riešenia, povedz mi, jak to má vyzerať, ale nezbehol mi test napriek tomu, že som robil za posledné 3 hodiny zmeny v teste, lebo sem tam sa stane, že systém má nejakú poruchu, sem tam vysáva nejaká tá pani upratovačka, ktorá vyťahne čosi zo zásuvky. A tak, takže ono stáva sa, tak treba nás na to upozorniť na diskusnom kanáli. Ten sledujú aj kolegovia, nie len ja, takže moju mailovú schránku sledujem len ja, aj moje súkromné správy, ale diskusiu na Matermoste sledujú aj iní kolegovia, ktorí možno vedia rýchlejšie zareagovať než ja. Napríklad ja som teraz tu na prednáške, takže na vaše správy najskôr len niekto iný bude v týchto chvíľach reagovať. No a k tomu Gitu, že ako vlastne sa s tým pracuje, k tomu máte cvičenie vytvorené, také samostatné na doma, alebo taký návod ako na to, alebo nájdete ho aj tuto v menu. No a keď sa tam na to pozriete, tak ideme krok za krokom, čo ako treba nastaviť.
pri komunikácii so serverom Git chceme, aby ste si najskôr nastavili kľúče, privátny a verejný. Ak toto nastavíte, tak potom pri komunikácii so serverom Git nebudete musieť za každým zadávať váš študentský login a heslo, pretože vašu komunikáciu zabezpečia práve tieto kľúče. Nadáva sa tomu šifrovanie verejným kľúčom a funguje to tak, že ak zadáte takýto príkaz sshkagen, tak sa vygenerujú dva kľúče, verejný a privátny kľúč. Verejný kľúč funguje tak, že môžete ho rozdávať, vy ho vlastne nahráte do nášho systému Git, ale môžete ho nahrať aj na nejaké iné systémy, ak s nimi plánujete komunikovať. A v princípe verejný kľúč funguje tak, že pomocou neho sa dá niečo zašifrovať. Takže ktokoľvek by chcel s vami nejako bezpečne komunikovať, tak pomocou toho vášho verejného kľúča zašifruje danú správu alebo danú komunikáciu, ale pomocou tohto verejného kľúča sa síce dá šifrovať, ale nedá sa pomocou neho dešifrovať. Takže dešifrovať jediný, kto môže takúto komunikáciu, ste práve vy s vašim súkromným kľúčom. A ten už nerozdávame nikde ďalej, ten máte vy uložený u seba na vašom počítači. Rozumieme? Čiže práve preto, aj tu, keď sa vás to bude pýtať na nejaké kľúče a tak, dajte len enter, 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 čiže nezadávajte žiaden secret a podobne, aby potom vás to neotravovalo pri každej komunikácii so serverom, že zadaj secret, aj. Ale samo to automaticky zbehne. A ďalej tu máme v tých nastaveniach, že teda pôjdete do systému Git, máte tam na ňoho adresu, pôjdete k nastaveniam medzi kľúče, zobrazíte si verejný kľúč, skopírujete si ho tam a potom si vytvoríte váš projekt, ten repozitár ZAP 2019. No a dôležité je to, čo sa vám tam zobrazí. A vy nemusíte nutne pozerať na tento obrázok, ktorý mám ja tu, ale vám odporúčam pozerať na to, čo sa vám zobrazí po vytvorení vášho repozitára, pretože tie príkazy sú ďalej dôležité, aby ste nastavili niečo, konkrétne vaše meno a e-mail, aby bolo jasné pri komitoch, že kto tie komity posiela. A potom vyklonujete si projekt ku vám, či už je to server ZAP, alebo virtuálny stroj, writecode, alebo niekde ku vám na váš Linux. Teda vyklonujeme si ten projekt. No a tu už sa vytvára readme a ten readme vlastne máme aj v pokynoch ku zadaniu, že ho tam máte mať. Takže v podstate vám stačí toto skopírovať, čo tu máte. No a ďalej tu je vysvetlené, že čo sa tam ďalej deje. Vy vlastne, toto tu je dôležité, vy, keď vytvárate nejaký kód, tak systém Git vám umožňuje sledovať verzie toho kódu. Čiže funguje to tak, že urobíte nejaké zmeny a pridáte napríklad súbor s novou úlohou alebo niečo zmeníte v danej úlohe, tak najskôr treba zmeny commitnúť, takže použijeme príkaz git commit a nejaká správa. A potom toto sa potvrdí, že teda áno, zaznamenal som práve teraz zmenu, čiže nejde to len tak, že uložím súbor, ale musím dať commit, teda potvrdiť tie zmeny. A to môžem urobiť ľubovoľný počet krát a to sa zaznamenáva len lokálne u vás na vašom počítači, čiže nemusíte byť nutne pripojení na internet. A keď už to chcete všetko odoslať aj na server, tak zadáte git push a už sa to v tom momente všetko odošle aj na server. Teda komitovanie je potvrdzovanie zmien a push je odosielanie tých komitov, komitu alebo komitov viacerých na server. A až potom, čo dáte push, až potom vlastne my vidíme, že aha, vy tam máte nejaké zmeny. No a
na čo je to dobré, to verzovanie, je to dobré na to napríklad, že keď niečo zmeníte vo vašom kóde a prestane to fungovať, tak sa stále viete vrátiť ku predchádzajúcej, niektorej predchádzajúcej verzii vášho kódu. Práve preto si komity označujeme aj správami, aby sme sa trošku jednoduchšie vedeli dopracovať k tej verzii repozitára, ku ktorej chceme. Potom možno vo vyšších ročníkoch, alebo keď budete robiť vo firmách, tak budete určite s výhodou využívať takýto systém alebo podobné systémy na to, že môžu pracovať na jednom projekte viacerí riešitelia naraz. Každý z nich upravuje iný súbor a automaticky sa to všetko ukladá na jedno spoločné miesto. Prípadne budete a možno viacerý jeden a ten istý súbor modifikovať každý v nejakej inej časti. To všetko ten systém Git vie zaznamenávať a on sa pozerá len na tú jednu časť, ktorú vy ste menili. No a keďže sme si nastavovali kľúče, tak tam už možno aj vám napadlo, že viete k vášmu repozitáru pristupovať z viacerých miest. Teda, ak máte počítač iný na intraku, iný doma, tak viete si nahrať kľúče z toho domáceho počítača na server Git. Viete si nahrať kľúče aj z toho intrakovského počítača na Git. A takým spôsobom viete z viacerých miest k tomu istému repozitáru pristupovať. Ak prídete na nové miesto a viete, že sú v projekte nejaké zmeny, treba dať najskôr Git pull a toto vám stiahne všetko z toho repozitára ku vám do vášho počítača. Takže v princípe nejako takto to funguje. Tu je to krok za krokom, čo sa tam má vykonať, takže verím, že s tým problém nebude. Ak by ste problém mali, napíšte nám do diskusného kanála a niekto sa určite pokúsi vám pomôcť. Prípadne príďte v piatok na konzultácie. Ja tam teda určite neprídem, nemám na to nervy, ale tu v tej ďalšej časti to domáceho cvičenia. Už máte orientačný beh, čo je vlastne prvá úloha z prvého zadania, takže tu to máte pekne vysvetlené, že vytvoríme si adresár pre zadanie 1, vytvoríme si súbor pre prvú úlohu, no a takto to odošleme na hodnotenie. Čiže naozaj krok za krokom, všetko je tu pekne, pekne rozpísané. A na konci tohto cvičenia máte aj nejaké často kladené otázky, takže môžete sa pozrieť, možno váš problém sa nachádza niekde tu a ani o tom neviete. Takže toto je zatiaľ k tým zadaniam. Sú k tomuto nejaké otázky ku zadaniam? No, to prvému zadaniu ku testovaniu? Áno? A nestále je to pred ním niekde. Čiže na začiatku je Karel určite tak natočený, že ide cez prekážky a teda zodvihne značku a ide naspäť. Tak, čiže nemusí on hľadať, že či tá značka nie je niekde za ním. Nie, taká situácia určite nie je v mapách. Áno? Áno? Testy budú bežať zvlášť pre každý task. Keď máte prvé dve úlohy spravené a ostatných 5 nie, tak vám zbehnú testy na tie prvé dve úlohy. Oni sa pokúsia tie testy zbehnúť aj na ostatné úlohy, len vám povie, že test na ostatné úlohy bol neúspešný, lebo buď som ten súbor nenašiel, alebo bol prázdny. Hej, takže oni zbehnú, ale nezbehnú. Hej. Zbehnú, ale neúspešne. Tak okolo 11. pol 11. neviem. A je možné, že ešte mi neprišla žiadna notifikácia, keď už som tam mal prvé dva úlohy? A volá sa váš repozitár za minus 2019, áno? A neprišla vám na školský e-mail žiadna notifikácia? Tak prišla mi len také, že som sa dostal do toho GitLabu, že ten SSH key, že som
Hej, o kľúčoch, áno, o tom príde e-mail, ale o testovaní neprišiel zatiaľ, hej. Dobre, a ak také niečo sa stane, tak treba napísať do toho diskusného kanála, že zatiaľ mi nezbehli testy, je nejaký problém s mojim repozitárom a manažér, ten manažér, ktorý posiela e-maily vám, tak on je teraz online, on nemusí prednášať, tak on sa vám na to pozrie, že kde je rýža. Možno u vás je nejaký problém, možno u nás je nejaký problém, takže kľudne. Ono vlastne, každý task na Linuxoch, ale aj na, no, hlavne na Windowsoch, hej, ale na Linuxoch, keď beží pre strašne veľa údajov nejaký task, tak občas môže stať, hej, že niečo sa vynechá, ale skôr pravdepodobnejšie je, že nejaký iný problém tam bude, možno v názve repozitára alebo niečo, neviem. Čiže treba napísať kolegovi a on sa pozrie na to, aký tam môže byť problém. Áno, ďalšia otázka, neviem, tu sa kto si pýtal, áno? Je pravda, že sa budú skúšať naše zadania na iných mapách? Áno, tam to píše, takže asi je to pravda, keď sa to píše na stránke. Vaše zadania, my si vaše zadania budeme púšťať na viacerých náhodných mapách a budeme pozerať, či vaše riešenie musí byť univerzálne. Nemalo by vaše riešenie fungovať len na tej jednej mape, ktorú máte nakreslenú v znení zadania, ale malo by byť univerzálne. Takže keď má Karel prebehnúť cez prekážky aj ten orientačný beh, tak nebudú len takéto jedné prekážky, ale bude tá mapa rôzna. Môže byť rôzna tá mapa. Hej. Tak, hej. No a keď je ten váš test úspešný na nejaké mape, tak len napíšeme test zbehol OK. A keď je neúspešný na nejaké mape, tak my vám tú mapu zobrazíme, aby ste videli, že na aké mape tam bol problém, aby ste nemuseli do nekonečna scrollovať medzi mapami, hej, aj keď bol test úspešný. Ešte vzadu, tuším, sa chcel kto si pýtať, či? Áno, to som chcela povedať ako ďalšiu vec. Teda, vaše riešenie nebude hodnotené tak, ako keď sa ručne odozdáva zadanie, že raz sa na ňo pozriem a raz ho ohodnotím a možno ti dám jednu šancu prísi ešte opraviť. Ale funguje to tak, že my testujeme každé 3 hodiny, čiže odošleš prvý task, získaš za neho nulu, tak oprav si chybu, odošli ho znova a na druhý krát už možno ten bod získaš. A potom ho môžeš odoslať znova, lebo ti pribudne task 2, potom ho budeš opravovať a tak postupne. Čiže nie je s tým problém, môžete ľubovoľne veľakrát odovzdávať zadanie a my vám ho budeme každé 3 hodiny hodnotiť. Teda, inými slovami, čím skôr začnete, tým lepšie. Čím skôr začnete, tým máte väčšiu pravdepodobnosť alebo viac priestoru na to, aby ste získali plný počet bodov. Takže nič sa nedeje, ak po prvom testovaní máte nulu, stále sa to dá vylepšiť. Samozrejme, ak začneš robiť na poslednú chvíľu, tak budeš mať málo času, tvoj problém. Hej. Zadanie bolo vypublikované už pred týždňom. Testy bežia od včera, čiže do deadline-u je viac ako 7 dní, teda máte minimálne týždeň na to, aby ste v kuse dookola odovzdávali to zadanie. Ak prvý commit, ak prvý push urobíš pár minút pred polnocou, pred deadlineom a že ti tie testy zbehnú len jedenkrát, je to tvoj problém. My vám priestor na tých veľa, veľa odovzdávok dávame. Takže to už je na vás, ako vy si ten čas ustriehnete. A ešte sa voľa, kto chcel opýtať? Áno? E-mail vám príde len po prvom testovaní. Len po prvom otestovaní vášho riešenia vám o tom príde e-mailová notifikácia. A tam sa bude nachádzať link, na ktorom vlastne sa postupne budú zobrazovať všetky ďalšie testy. Čiže na tom linku nebude len ten prvý test, ale ak medzi časom ti zbehne ďalších 5 testov, tak oni tam na tom jednom linku budú stále pribúdať. Na tej jednej adrese. Na tej istej adrese potom aj pri ďalších zadaniach v podstate, ale vždy, keď nové zadanie vám na novo otestujeme, tak príde potom prvotná
Notifikácia. Ďalšia otázka? Fajn, takže toto bolo ku zadaniu. Čo tu ešte máme na hlavnej stránke predmetu? Máme tu ešte oznám o certifikácii ECDL. Voľa, kto sa ma pýtal, či treba priniesť osobne ten, neviem, čo to je, ten dokument. Treba ho tam aj nahrať, oskenovaný, ale treba ho doručiť nejakým spôsobom aj osobne. No, máte to tu cez cestu, čiže nie je problém tam vyhľadať tú osobu a dať im to, čiže potrebujú to oni aj osobne doručiť. Nestačí len elektronicky. A tiež som tam pridala na stránke hodnotenia, tam ako o tej certifikácii píšem, aj e-mailovú adresu, ktorú môžete kontaktovať v prípade, že máte problém. Lebo občas sa stane, že niekto sa do nejakej zlej skupiny zaradil a potom to nevie vrátiť naspäť a tak. Takže a tam, keď na tú mailovú adresu napíšete, tak oni buď vám zodpovedia vaše otázky, alebo vám pomôžu vyriešiť váš problém. Je to rýchlejšie, ako keby ste napísali mne a ja by som im to preposlala na tú istú adresu. Áno? No a ešte, čo tu máme ďalší, posledný oznám je zápočtovka. V podstate o tom sme hovorili už v prvom týždni na prednáške pri hodnotení predmetu. Je to na stránke predmetu už od začiatku semestra, že v týždňoch 5, 9 a 12 budú zápočtovky. Zápočtovky sú praktické, čiže vy priamo na cvičení budete programovať niečo. No a také prvé praktické preskúšanie, tú zápočtovku budete mať už budúci týždeň, lebo teraz je týždeň číslo 4 však a budúci týždeň je týždeň číslo 5, takže na piatom cvičení budete mať zápočtovku. Je to za maximálne 12 bodov s tým, že 3 body sa vám budú zarátavať do zápočtu a 9 do skúšky, čiže v zásade vám ide len o 3 body, ak vám ide o zápočet. Ak chcete získať skúšku v predstihu, tak máte tam priestor až na 9 bodov na to, aby ste tie body do skúšky mohli mať. Úlohy budú také jednoduché, čiže určite menej komplexné než na zadaní číslo 1, ale zase budú ťažšie ako otoč sa doprava. Hej. Takže niečo medzi tým. Určite tam bude zopár takých jednoduchších úloh, akože premiesni sa do toho alebo do toho rohu sveta, alebo pozbieraj všetky značky v riadku a tak. Čiže také niečo na ten štýl, to bude také za jeden bodík. A potom tam budú aj trošku také, že o jeden while navyše, hej, nejaké také podobné úlohy, že choď tam a natoč sa tak. Hej, tak toto už by mohlo byť za nejaké 2 body. A tak, čiže také pomerne jednoduché úlohy. Určite vám odporúčam, aby ste si spravili aj doplnkové úlohy z cvičení. Určite v tej banke úloh mám aj niektoré úlohy doplnkové z cvičení. No a aby ste tu prax pri robotovi Karlovi nabrali, tak vám odporúčam určite aj to prvé zadanie vypracovať, pretože odtiaľ tiež budeme čerpať nápady na túto zápočtovku. Aj cvičenia si pozrite. Toho týždňa sa čo tam rieši? Zbieranie značiek vo svete? Tak? Tak povedzme, že pozbieranie značiek v jednom riadku, to je taká úloha typická, ktorá na tej zápočtovke sa môže objaviť za nejaký jeden alebo dva body. Ale môže sa tam kľudne objaviť aj také niečo, že pozbieraj všetky značky vo svete. Ale v tom prípade vám už určite nebudeme za to dávať bod, ale nejaké tri alebo tak tri body, štyri až asi nie, ale nejaké tri body. A to už je taká tá úloha do skúšky, čo ide, hej, ale ešte stále to nejak nie je nejaká veľmi, veľmi komplexná, ťažká úloha, takže tak. A sú k tomuto nejaké otázky? Nenapadlo, že keby mi naozaj vypadlo, že dáme tomu novú facing mark, alebo tak máme prístup počas toho testu na tú knižnicu Super Karlova. Áno,
Áno, my vždy pri praktických preskúšaniach dávame študentom možnosť pracovať so stránkami ZAP. Nič iné nesmiete používať, ale stránku ZAPka áno. Čiže keď na danom cviku alebo na danej prednáške vieš, kde sa máš premiestniť, aby si si s niečím pomohol, povedzme do Karel API, aby si si pozrel, aké tam sú funkcie, tak samozrejme s tým nie je problém. Môžeš sa tam premiestniť. No a vykonávať sa to bude v systéme Spartan. A v tomto systéme budete mať všetky tri zápočtovky, ale bude v tom robená aj skúška typu A. A systém Spartan vyzerá nasledovne, teda keď sa tam prihlásite a zapnete si test, tak obrazovka sa vám rozdelí na dve polovice. A v ľavej polke budete mať znenie úloh, ktoré máte spraviť. A v pravej polke budete mať okno, do ktorého budete písať kód. A niekde v pravo dole budete mať šťukátko, že submit, a budete môcť odosielať na hodnotenie to vaše riešenie. A zase, koľkokrát ten submit stlačíte počas zápočtovky, toľkokrát sa vaše riešenie bude vyhodnocovať. Takže nie je problém začať s 0 bodmi a postupne z nich vyrobiť viac bodov, až tých 12 maximálne. Áno? Bude to... No, aby ste nemuseli zvlášť si otvárať výsledky také komplexné, ako máte pri zadaní, lebo to je taká veľká stránka a tak, a to budete do nekonečna tam klikať, tak sa vám priamo na tej stránke pod tým kódom dole zobrazí riešenie a budete tam len mať také, že úloha OK, budete tam mať vymenované testy a ku každému budete mať len napísané, že za koľko bol bodov a či test zbehol OK alebo nie. A keď nie, tak samozrejme zobrazí sa mapa, ale kód ako taký píšete na slepo v tom zmysle, že nemôžete si ho spustiť na tej mape a pozerať, ako tam Karel chodí. Toto je taká nevýhoda toho, že toto nevidíte. Kdežto doma pri zadaní si to viete zvlášť pustiť, a potom to odošlete na server. Tuna sa to nebude dať, ale zase tie úlohy nebudú až tak komplexné, aspoň z môjho pohľadu, že by ste si to nevedeli nejak u seba predstaviť. Áno? Ako dlho trvá započet? Asi pol hodinu to bude. Asi pol hodinu a bude tam možno nejakých 4-5 úloh. Dve budú určite také, že za bodík a za dva. Za jeden, za dva body. To budú také rýchlovky, ktoré obidve spolu do minúty máš napísané. Aspoň z môjho pohľadu, no dobre, tak ty možno za dve a on možno za tri minúty, ale máš ďalších 27 minút na tie ostatné tri úlohy. Takže každá určite do 5 minút zaberie. Najviac času určite vám zaberie rozmýšľanie nad tým a potom už len to napísať, nedomotať sa pri nejakých zátvorkách a takto. Takže toto asi bude taký najhorší tam problém, keď sa niekto zamotá s týmto. Budete to písať do samostatných funkcií, čiže toto, čo budete písať do toho okna, celé sa to bude tváriť, že je jeden program spoločný. A vy tam na začiatku tie funkcie dokonca budete mať naprogramované, ale nebudú robiť to, čo majú. Takže napríklad poviem, že turn right bude prázdny. Takže v ňom nebude nič robiť robot Karel, lebo je to funkcia typu void. A vy práve to prázdno máte vyplniť trikrát otočením doľava, alebo už tým, čo sa deje pri tej úlohe. Aj keď tam bude senzor, tak mne v takom prípade nezbehne preklad. Pri senzore, keď nechám tú funkciu prázdnu, tak tam budete mať napevno nejaký, ja neviem, return false alebo tak. Hej. A to budete musieť nejak doplniť. Takto. Ale viacero bude práve tých voidovských funkcií, než nejakých senzorovských. Môžete si samozrejme vytvárať aj vlastné funkcie, takže keď vo vašom riešení budete používať otočenie doprava, kľudne si ho tam pridajte. A takto. Čiže nejakú funkciu budete naplňať vašim riešením. Tie zápočty môžeme aj na laptopu robiť, či... Malo by sa to robiť na školských počítačoch. Možno nastanú nejaké výnimočné prípady, že v učební je 24 počítačov, ale na započtovku príde 27 ľudí, no tak traja. Žiaľ, budú musieť na notebooku robiť a bude to musieť ten cvičiaci nejako ustriehnúť.
Ale v princípe, vždy, keď sa robia nejaké zápočtovky na hociakom predmete, tak nemali by byť povolené vlastné notebooky. Niektorí študenti, ani na skúške, niektorí študenti robia to, že na tie skúšky si nosia vlastné klávesnice, čiže na tú chvíľu, kým tá skúška beží alebo zápočet, odpoja školskú klávesnicu a pripoja si vlastnú. Toto mne osobne nevadí. Hej. Keď máte teda problém so školskými klávesnicami, môžete si vlastnú doniesť. Áno? A my vás nenútime robiť v anglickej klávesnici, ale je to jednoduchšie osvojiť si ju, lebo tie špeciálne znaky sa tam jednoduchšie hľadajú ako na slovenskej klávesnici, ale keď všetky tie znaky ovládaš aj na slovenskej klávesnici, tak my ti v tom brániť nebudeme, aby si ju používal. Áno? V tom textovom zadaní danej nejakej úlohy budeme mať aj vykreslenú mapku, že ako to vyzerá, alebo to bude fakt, že to tam je naslepo, že... Naslepo to len píše, že si to nemôžeš spustiť na tej mape, ale určite tam nakreslená bude kvôli predstave, áno. Čiže ty budeš môcť si naskrolovať ten popis úlohy na tej mape a budeš si tam, ja neviem, ukazovať, že aha, teraz tu sa otočí doprava, doľava. Toto nie je problém. Určite ku zneniu úlohy vám dám aj nejakú mapu vždy. Áno? No, že je pri poslednom zadaní, čo je to skladisko, v podstate, kedy on považuje tú chodbu za nebezpečnú, že ju má označovať? A ak z nej vyjdeš na inom mieste, ako si do nej vošiel, keď hovoríme o úlohe skladisko, tak úloha, či úloha miestnosť je zlá vtedy, keď z nej vyjdeš na inom mieste, ako si do nej vošiel. Čiže v podstate má dva východy? Má dva východy, áno. Myslím, že miestnosť s troma východmi som nerobila. Aspoň včera sa kto si pýtal na nejakú situáciu na mape, takže musela som si dať tú námahu všetkých tých, neviem, koľko desiatok map tam mám ich prejsť a teda žiadna miestnosť nemá tri východy. Ja mám ešte Áno? Áno, aj na zadaní číslo 1, aj na zápočtovke číslo 1 môžete používať knižnicu Super Karel, aby ste to mali jednoduchšie. Samozrejme, nebudeme vám to takto komplikovať. Áno? V úlohe číslo 3 môže sa stať, že hneď na začiatku bude väčšie ako nad Karlom a pod ním bude výkon. Myslím, že v znení zadania sa aj píše, že Karel stojí pred, v úlohe šatník, pred šatníkom stojí na začiatku Karel. Čiže nemôže sa stať, že je nad ním niečo zavesené na začiatku. Takže vždy je pred tým. Pokúsim sa len, neviem, či na to budem mať čas, ale pokúsim sa vám vyvesiť aj nejaký try me, aby ste si ten systém Spartan mohli pozrieť aj z domu, ako to vyzerá. Bude tam len niečo úplne jednoduché, že otoč sa doľava, alebo ja neviem čo, otoč sa na sever. Ale dám vám ten try me, ale neviem, kedy sa k tomu dostanem, lebo v stredu a štvrtok učím naozaj, že od rána až do večera. Takže neviem, ale... Pokúsim sa najneskôr piatok alebo sobotu vám vyvesiť aj try me na stránku Zapka. Dám notifikáciu určite do Mattermostu a dám notifikáciu aj na hlavnú stránku Zapka, že máte k dispozícii try me a tam si budete môcť ten systém vyskúšať. Ani nie tak úlohy v ňom, lebo tam dám len nejaké veľmi, veľmi také jednoduché, ale ten systém v princípe ako funguje. Ako to tam vyzerá, aby ste mali zhruba predstavu, že čo môžete čakať na tej zápočtovke. Áno? Ešte... Pri tých skúškach aj zápočtov budeme nutení používať ten BIM ako editor, ale môžeme použiť aj nejaký normálny? No, pri zápočtovkách, pri zápočtovkách aj pri skúškach vás nebudeme nútiť pracovať s nenormálnym editorom BIM a ani so žiadnym iným normálnym editorom. A pretože budete programovať priamo v okne, vo webovom prehliadači. Teda VC Week, hey, what you see is what you get. What you get is what you see. Čiže tam, čo uvidíš to okno, tak to považuj, že to už je tvoj editor, v ktorom píšeš. Čiže priamo tam píšeš, ako vo Worde napríklad, že nemusíš žiadne klávesové skratky tam používať. Je to v prehliadači okno, do ktorého sa píše. Ale to je špeciálny počet?
všetko? Aj na skúške a na započet sa rovnaký systém Spartan používa, čiže áno, rovnako to funguje. Ešte sú k tomu nejaké otázky? Dobre, takže keď sme si toto povedali, tak už začneme s prednáškou číslo 4. A začneme tak veľmi, veľmi stroho, jednoducho. Hello world, už ste sa s tým niekto stretli? Ako? Áno, už ste sa stretli určite na cvičení číslo 1 napríklad. Sme skúšali nejaký hello world. Čo to je hello world tak všeobecne? Ahoj svet, pozdrav. A väčšinou je to taký prvý program, ktorý v nejakom programovacom jazyku napíšeme. Keď sa v nejakom jazyku učíme pracovať, tak väčšinou hello world je to prvé. Takže poďme aj my teraz niečo naprogramovať v programovacom jazyku C. A to niečo bude hello world. Vytvorím si teda nejaký program, nazvem ho hello C napríklad. No a tu už nebudeme pracovať s robotom Karlom, čiže v tomto prípade už naozaj robím s tým C-čkom ako takým. No a začnem takto jednoducho, že hello world. Môže takto vyzerať môj program? Nemôže, lebo? Lebo nevypíše. Dobre, určite čo mi tam chýba? A určite mi tam chýba hlavná funkcia main, však. Dobre. Return 0. Teraz mi to bude fungovať? Nie, lebo? Lebo nevypisujem, ja len píšem, že hello world. Tak pozrime sa na to, ako to nebude fungovať. Ja to zatiaľ tak len veľmi, veľmi jednoducho preložím, že gcc hello c. Áno, čiže on nevie, že čo to je hello, hej? A potom už tam vzniká kopec ďalších a ďalších problémov. Takže správne ste hovorili, potrebujem niečo pomocou čoho to vypíšem na obrazovku, a to niečo je funkcia s názvom print f. No čo, ešte raz print, takto print f, dobre. Čiže print f je funkcia, ktorá mi umožní niečo vypísať na štandardný výstup. Štandardný výstup v našom prípade je obrazovka. Teraz bude to fungovať? Nebude? Lebo? Bo? Lebo zase mu robí problém hello. A správne hovoríš, že úvodzovky, teda ten text, ktorý chcem, aby sa vypísal na obrazovku, by mal byť ohraničený v zložených apostrofoch, alebo teda v úvodzovkách. Dobre, takže poďme znova a pozrime sa teraz, ako to nebude fungovať. No to je to isté asi, či... Aj zložený apostrof alebo zložená úvodzovka by ma malo byť asi to isté. Teda v tom editore sa ti to zobrazí ako ten správny znak. Hej, už asi keby si to písal v nejakom Worde a tak, tak tá úvodzovka asi na anglickej klávesnici bude iná ako na slovenskej. Ale nie, nie, toto by nemal byť problém. A, dobre, má problém s printf. Takže čo tu ešte potrebujem? Knižnicu, super, ste ako opice naučení. Teda, v jazyku C sme hovorili, že áno, má mať stále hlavnú funkciu main, práve jednu v každom programe, čiže toto je taká funkcia, ktorú naozaj štandardne v jazyku C poznáme. Ale my štandardne v jazyku C nepoznáme, že čo to je printf, pokiaľ mu nepoviem, do ktorej knižnice sa má pozrieť, do knižnice, kde to je naprogramované. A k tomu máme k dispozícii takú knižnicu, že STDIO, teda standard input output. No a teraz
My budeme vaše programy v jazyku C prekladať takýmto spôsobom, teda budeme používať prekladač GCC a budeme používať tie prepínače, ktoré sme mali doteraz, aj pri robotovi Karlovi, teda štandard z roku 2011, warning go, warning error. O tom už sme hovorili, chceme, aby sa všetky warningy zobrazili aj premenili na chyby, aby ste mali teda čo najlepšie vychytané všetky chyby vo vašich programoch. Ďalej tu máme Hello C, čo je ten program, ktorý chceme preložiť. No a toto minus o Hello je čo? Output, áno, output hello, čiže takto sa bude volať môj spustiteľný súbor, ten výsledný program. Keď nechcete takto dlhokánsky ten príkaz písať, môžeme použiť aký nástroj? Make, áno, výborne. No a keď zadáme make hello, tak malo by sa nám to vykomplikovať, tak sa poďme pozrieť, make hello. Vykomplikovalo sa mi to, super. Akurát, že vtip je v tom, že tu mám čosi navyše. Takže napriek tomu, že ja tu nemám v tom mojom priečinku makefile, tak ten super Karel tam je, pretože ja to mám nastavené ako premenu prostredia. Takže keď chcete si vy nastaviť premenu prostredia, buď ju napíšete nejako takto, ten príkaz, že export, názov premenej, povedzme, že C compiler, nech je GCC a podobne. Alebo keď chcete, aby sa to nastavilo za každým, keď sa prihlásite do systému, aby to tam teda bolo stále, tak si môžete zeditovať súbor s vašim profilom, ktorý máte na Linuxe. Ten je uložený vo vašom domácom, domovskom priečinku. Domovský priečinok väčšinou označujeme ako vlnovku, čiže u vás v domovskom adresári by sa mal nachádzať taký súbor, že .bashrc. A tá bodka znamená, že tento súbor máte skrytý a len vtedy, keď ho teda explicitne chcete otvoriť, tak len vtedy sa k nemu viete dostať. Otvorím teda môj BŽRC. Tu je kadečo možné povyplňané, pretože už tam mám na tom svojom systéme kadečo poinštalované. Ale nás zaujímajú práve tieto tu premenné prostredia, kde máme povedané, že C compiler bude GCC, C flex, tie prepínače budú std, valve, error, toto, čo sme mali, prípadne aj minus G. Minus G nám umožňuje debugovať, alebo teda ladiť program, čiže tento prepínač je neškodný, ako tam budete alebo nebudete mať, tak to nebude mať momentálne vplyv. S tým budeme robiť v 7. cvičení, v 7. týždni na cvičení, tam budeme používať prepínač minus G, aby sme mohli debugovať programy. No a ďalej, čo tu máme? LDLibs, aké chcem použiť knižnice. Takže máme tu, že Super Karel a Kurzis. Tie som používala, keď som pracovala s robotom Karlom. Vy už teraz v C-čku ich používať nemusíte. Takže aj my si ich zmažeme. Takto. No a toto LM, čo tu je navyše, to je matematická knižnica. My vám ju pri zadaniach umožníme používať, pri tých nasledujúcich, čiže zadanie 2 a vyššie. Tam budete môcť matematickú knižnicu používať, čiže s ňou môžem, nemusím prekladať. Ja si ju tu zatiaľ nechám, pretože sa mi zíde pri ďalších zadaniach, ale teda pre tú úlohu Hello World nie je ani táto knižnica až taká potrebná. Dobre, tak skúsim si ten make zavolať znova. Make mi povedal, že hello is up to date. Prečo? Lebo nie je čo preložiť. Ja som nič nemenila, správne hovoríš, nič som nemenila v mojom programe hello a chcem ho prekladať znova, ale on už je preložený. Takže ja si zmažem ten spustiteľný súbor hello a skúsim to preložiť znova. A teraz, keď to preložím, zase tam mám tie prepínače pre Super Karla. Prečo? Ako? Lebo treba, no nemusím úplne, že reštartovať počítač, ale áno, reštartovať bash. Teda tieto zmeny, my čo sme robili, to boli v súbore s našim profilom. A tento profil sa načítava vždy, keď spúšťam príkazový riadok. Ale ja som teraz nič
nič preto neurobila, aby sa tieto zmeny zaznamenali. Čiže buď sa odhlásim z príkazového riadku a prihlásim sa znova, alebo zadám príkaz exec bash. Čiže na novo si, ako keby som na novo teraz spustila ten príkazový riadok. Teda znova vymažeme, aby sme mohli urobiť preklad. A teraz, keď to preložím, tak už tam mám o tie dva prepínače menej. Rozumieme zatiaľ? Čiže my môžeme používať nástroj Make aj bez súboru Makefile. V takom prípade si nastavujeme premenné prostredia. Môžete si to vyskúšať na vašich virtuálnych strojoch napríklad. A niečo by tam ale už aj mohlo byť vopred nastavené. Ak občas sa stáva na Linuxoch, ak vo vašom nejakom vlastnom systéme to nefunguje pomocou BashRC, tak v takom prípade môžete skúsiť aj súbor Profile. Možno to na tom vašom Linuxe zaberie. Čiže ak váš systém nepoužíva BashRC, tak možno používa Profile. Dobre. No a teraz, keď to mám preložené, spustím to takisto, ako som spúšťala karolovské úlohy, teda bodka lomeno názov spustiteľného súboru, čiže aj ja si tu dám, že bodka lomeno hello. Zobrazilo sa to tak, ako chcem? No, zobrazilo sa to tak, ako chcem, pretože toto tam mám naprogramované, tak toto sa zobrazilo. Ak by som chcela, aby táto konzola tu mi, tento konzolový riadok nabehol na nový riadok. Čo by som mala zmeniť v tom mojom programe? Áno, backslash n, dobre hovoríš. Takže ja tu pridám niečo takéto, že lomitko n. Ja som teraz chcela vlastne pridať nejaký špeciálny znak a tým špeciálnym znakom je znak nového riadku. Takže ja mu najskôr musím povedať, v vnútri tých apostrofov, že teraz príde niečo špeciálne a to mi povie ten backslash. Ten backslash teda je escape character alebo unikový znak a za ním napíšem toto špeciálne, čo chcem napísať. V našom prípade je to N, čo znamená nový riadok, takže skúsme vykomplikovať, pustiť. Tak, takže už je to lepšie. Môže byť? Fajn. Poznáte aj niečo iné ako backslash n? Backslash t. Čo je tečko? Tabulátor. Dobre. Ja ich len prehodím v poradí. Dobre, keby som chcela backslash zobraziť na výstupe, tak čo mám napísať? Dvakrát backslash. Dobre, keby som chcela úvodzovku zobraziť. Keby som chcela znak úvodzovky, aby sa mi vypísal na obrazovku, tak čo spravím? Nejaké nápady? A backslash a tá úvodzovka. Skúsme teraz vykomplikovať a spustiť. Tak, teda zobrazil sa mi aj ten backslash, aj ten apostrof, ktorý som chcela. Dobre, tak tomu myslím, že zatiaľ rozumiem, však to je len Hello World, tu nebudem pol hodinu kolo Hello World niečo rozprávať. Poďme už ďalej na ďalšiu úlohu. A mojou ďalšou úlohou bude také niečo, že age. Budeme sa pýtať používateľa, že koľko má rokov a na základe toho, koľko má rokov, budeme vyhodnocovať, povedzme, povieme mu, že môže si pustiť telku alebo nemôže. V zásade môžeme vychádzať aj z toho programu Hello. Takže ja si tu teraz urobím kópiu a poviem, že skopíruj Hello C do HC a budem tento HC ďalej modifikovať. No a to, čo ja chcem vypísať na obrazovku, teraz nebude, že Hello World, ale niečo také, že Enter your age. A teraz budem čakať od používateľa, že mi zadá jeho vek, koľko má rokov. No a to viem urobiť akým spôsobom.
Tak, ja tu mám vlastne také dva problémy. Potrebujem prečítať hodnotu, lebo chcem od používateľa, aby zadal jeho vek. Čiže ja to potrebujem najskôr nejakým spôsobom prečítať a potom s tou hodnotou potrebujem ešte niečo urobiť ďalej, a to konkrétne čo? Potrebujem si ju niekde zaznamenať, áno, niekde uložiť. Takže správne si kričal na čítanie, akú môžem použiť funkciu? Scanf. Dobre, tých možností je viac, ako sa načítava zo štandardného vstupu, ale jedným z nich je scanf. A ako tu na zapíšem to čítanie čísla, čítanie veku? Percento. V úvodzovkách. Percento D. Tak? Že percento, to mi tak príde ako v tej saxane, že dexempo, hej. Takže v našom príbehu je percento. Čo to percento D znamená? Opäť mi percento hovorí, že ide niečo špeci, a to, čo príde špeci, je D, teda? Decimálne číslo, áno. Áno, čiže nejaké celé desiatkové číslo idem načítavať. Je to teda formát, lebo ja mám na klávesnici veľké množstvo znakov. Takže teraz, keď niekto odo mňa bude niečo načítavať z môjho vstupu, tak ja môžem naozaj celú tú škálu znakov, ktorú mám na klávesnici, použiť. A on potrebuje ten formát čísla, aby som mu tam napísala, aby vedel, že tie číslice, ktoré zadá používateľ, tie ber do úvahy a z nich to číslo načítaj. Dobre, stačí to len takto, alebo nie? Tak čo ďalej? Čiarka, no. And, mravec? Ampersand, dobre. Názov premenej. Akej premenej? My tu máme nejakú premenu? Nemáme. Čiže čo potrebujeme? Si vytvoriť premenu, áno. No dobre. Takže povedzme, že AG môže byť. A teraz čo s tou premenou? Kde si ju? Jak si ju? Kde? Nad main. Môže byť nad scanf? Stačí tu? Nie? Môže. Môže? No dobre. Čiže čo? H? Nie. Čo ešte? Int? Takto? Mohlo by to fungovať? Int neukladá. Ako? Int neukladá. Integer ukladá celé čísla kladné aj záporné v nejakom rozsahu na 4 bajty. Ale v zásade môže byť. Hej. Na tú našu úlohu, ktorú máme, môže byť. Takže tu už sme sa dostali k takému novému pojmu, že premenné. Tak sa spýtam, čo to je premenná? Čo to je? No, počúvam. Spíte? Čo nám umožňuje premenná? Umožňuje nám premena, aby sme do nej uložili nejaký údaj. Dobre. Keď ju chcem deklarovať, tak čo k tomu potrebujem? Aké všetky informácie? Potrebujem jej názov určite a potom, čo si to spomínal? Typ. Dobre. Na čo to potrebujem, ten typ? Lebo názov mi je jasný. Premen ich môže mať viac. Chcem k ním pristupovať nejako, takže musia sa líšiť svojim názvom. Na čo je dobrý typ? Tak, čiže tá reprezentácia údajov je rôzna. Potrebujem teda typ. Základné typy, ktoré máme, 4 základné typy v jazyku C sú int, float, double a char. Int, ten sme mali pred chvíľou použitý. Čo reprezentuje int? Aký obor hodnot? Celé čísla kladné aj záporné. Dobre. Koľko bajtov v pamäti zaberá int? 4 bajty, ja som to pred chvíľou povedala, áno. A teda aj na to je dôležité uvádzať typ premennej, že ono to zaberá potom v pamäti
určitý počet bajtov. Teda maximálne aký rozsah môže mať integer? Ide o kladné alebo záporné celé čísla. Rozsah najväčšie alebo tá najmenšie číslo, ktoré môžem uložiť do tej premennej je aké? Také, ktoré sa mi zmestí na 4 bajty, teda koľko bytov? 32. S tým, že ten prvý je znamienkový, tam tá jednička nulka mi vyjadruje, či to číslo je kladné alebo záporné, no a ostatných 31 bytov, a na tých viem to číslo moje zapísať. A taký bude teda rozsah toho intu. Ďalej tu máme základný typ float, to je aký typ? Desatine čísla, áno. Či čísla s desatinným rozvojom. Koľko bajtov v pamäti zaberá float? Sú to opäť 4 bajty, ale tentokrát tie jedničky a nulky trošku niečo iné znamenajú. Čiže sú to tie isté 4 bajty, taká istá veľkosť, ale niečo iné to znamená. Určite tam máme znamienkový byt, ten prvý, a zbytok toho čísla, časť bytov bude predstavovať to, čo máme pred desatinou čiarkou, a časť tých bytov bude predstavovať to, čo máme uvedené za desatinou čiarkou. Čiže pri int i float máme veľkosť 4 bajty. Ja na tých 4 bajtoch viem tam do pamäte rozložiť nejakým spôsobom jedničky a nulky, a povedzme, že aj tie isté jedničky na tých istých miestach budú tie jedničky a nulky uložené. Bude to predstavovať dve rôzne čísla, pretože pri int sa na to budem dívať ako na celé jedno číslo, kdežto pri float si zoberiem časť tých jedničiek nuliek, to bude to, čo mám pred desatinou čiarkou, a potom časť tých jedničiek nuliek, to bude to, čo mám za desatinou čiarkou. Čiže ten rozsah je tiež trošku nejaký iný. Rozumieme? Tak sa pozrime na double. Čo to je za typ double? 8 bytov. Tak, je to, áno, je to niečo podobné ako float, akurát, že mám na uloženie tohto čísla k dispozícii až 8 bajtov, čiže ten rozsah je väčší, alebo sa tomu hovorí aj, že desatinné čísla s dvojitou presnosťou. Čiže mám na to uloženie čísla viacero bajtov k dispozícii, konkrétne 8. Char? Znak. Teda je to typ pre znakové premenné, teda to, čo máme na klávesnici. Za každým takýmto znakom sa skrýva nejaká hodnota. Takéto niečo, určite ste sa s tým už stretli, tomuto sa nadáva ASCII tabuľka. No a všetko, čo mám na klávesnici, za každým takýmto znakom je skrytá aj nejaká hodnota. Napríklad za veľkým Ačkom máme skrytú hodnotu 65. Za malým Ačkom mám skrytú hodnotu 97. Ale mám tam aj znaky čísel. Čiže aj tá nulka, jednička, dvojka, trojka, ktoré mám na klávesnici, viem sa na nich dívať ako na znaky. Tak ako mám znak mriežky, tak môžem mať aj znak trojky napríklad. A za tým je tiež skrytý nejaký kód. To vidíme tu na tomto stĺpci. Teda aj číslice, teda nie čísla, ale číslice mám v tej ASCII tabuľke skryté, zakódované. Dobre, takže toto bolo zatiaľ ku tým typom, ktoré máme k dispozícii. Vrátime sa ale do nášho zdrojového kódu. Máme tu teda uvedené, že premenná age, dobre, takže teraz už by som mala rozumieť tomu, čo to znamená int age. Scanf mi umožní načítať niečo z obrazovky, musím mu napísať ten formát, aby on vedel, že áno. Pretože napríklad pri desatinných číslach budem načítavať formát pre desatinné čísla %f. V tom prípade hľadám nejaké čísla, za tým bodku a za tým nejaké ďalšie čísla. Hej? Ale tu hovoríme o celých číslach, takže takto. Dobre, teraz už sme načítali, tak na začiatok skúsme si len tak vypísať na obrazovku, že koľko rokov má daný používateľ. Teda printf
You are 8 years old. Tak, môže byť? Nemôže byť? Počkaj, zamakám a kúknem. Aha, dobre, sorry. A G, tak. Enter your age. No, koľko máte rokov, alebo... Ako? 123. Ty máš 123 rokov, dobre. To by som ti nemala tykať. Prepáč, ja ti tykám a ty toľko už máš rokov. Čiže you are 8 years old. No, tak nezobrazilo sa to vo výstupe úplne správne. A to už ste mi tu kričali. Čiže problém je na tomto mieste, že ja toto považujem za normálny text. Čiže keď tam chcem dať premenu age, čo mám spraviť? Tiež použijem formát a teda percento D. Ale on teraz tu má formát na to, čo má vypísať na obrazovku, ale musí za ten formát aj niečo skryť. Takže my za to skryjeme tú premenu a to bude vlastne ďalší parameter funkcie printf a poviem, že teda na to miesto percento D dosadíš to, čo je uložené v premenej age. Rozumieme takému zápisu? Takže teraz už by to mohlo fungovať. Keď máš 123 rokov, tak ti to viem oznámiť, že máš 123 rokov. Dobre, zatiaľ môže byť? A fajn, takže pôjdeme ďalej do toho zdrojového kódu a skúsime sa pohnúť v tom príklade trochu ďalej. Na ďalšie, čo tam máme, to už vlastne si ty naznačil s tým vekom. Zadal si taký vek, ktorý u väčšiny ľudí na Zemeguli nie je momentálne reálny. Takže chcem teraz načítavať do nekonečna, koľko má daný používateľ rokov, až kým nezadá nejaký normálny vek. Tak najskôr sa len skúsme dohodnúť, aký vek je OK, aký vek je normálny. Ten najnižší? Jeden? Či? Nepovie, jasné. Čiže najmenej 10? Ale nie, no tak aj 5-ročné deti už poznajú čísla na klávesnici. Dokonca môj syn pozná jednotku a nulu. To je ako... Dieťa aj ťakov, hej, no tak... To už by bolo, keby nepoznal. A tak povedzme jeden rok. Aj dajme tomu dobre. To už jednoročné dieťa vie trieska do klavesnice. Dobre. A ten najvyšší vek, ktorý budeme považovať za v pohode? 90. A poznám aj takých, čo sa dožili viac ako 90. Takých nie je veľa. Dobre, takže najmenej dajme 1 a najviac dáme koľko? 99, dobre. Čiže pôjdeme od 1 do 99. No a ja vlastne tu na ten proces načítavania veku zaobaliť do cyklu a chcem, aby sa neustále načítaval vek, až kým ten človek nezadá nejaké normálne číslo. A až potom ma ten program pustí ďalej. Takže urobím niečo také, že tu zadám do a poviem, že teda napíš enter your age a potom ten age prečítaj a to tak dlho, kým ten vek nie je v poriadku. Čiže ja teraz potrebujem nie tú dobrú situáciu, teda od 1 do 99, ale práve že tú zlú situáciu. Čiže otáčaj sa dookola, pýtaj sa na ten vek, kým age je menej ako 1, alebo ak je age väčšie ako 99. Dobre, keby som chcela väčší alebo rovný, to sa zapisuje takto. V tom prípade tu dám koľko? 100. Rozumieme, čiže väčší alebo rovný. Takže ten rovný sa takýmto spôsobom zapisuje. Dobre, tak si to poďme preložiť.
aby sme videli, ako to nefunguje. A máme problém v podmienke while, tu ako sa vyskytuje age, že undeclared, first used in this function. No dobre. Ale age mám predsa tu uvedený, tak aký je problém? Že čo, akože traja kričíte naraz, takže to, aby v zástave bolo počuť, že traja naraz kričali, boli tu aspoň traja na prednáške. A ešte raz, čiže aký problém? Age je vlastne lokálny. Dobre, a ty si čo kričal? Že je globálne hodinné. A ty? Je, že to má byť globálna. Globálna, no. Dobre, čiže vy tu všetci nejakú globálnu premenu spomínate, to je hrozné. Vy máte také navyky zlé. Nepočúvajte tých, čo už vedia programovať, lebo zle vedia programovať. Hej. Problém nastal v tom, že premenu age mám zadefinovanú vnútri cyklu while. Teda, keď takto nejako zapíšem novú premenu, tak to bude znamenať, že tá premena bude známa len vnútri toho, kde bola zadefinovaná. V tomto prípade tá premena age bude známa len vnútri slučky cyklu, tej jednej slučky cyklu. Ako náhle mi slučka cyklu while skončí, tak ten age bude z pamäte uvoľnený a nebude existovať. A v ďalšej slučke cyklu sa nanovo ten age vytvorí a tak dookola. Preto na tom riadku, kde máme scanf, mi prekladač chybu neohlásil, pretože aj scanf, aj indage sa nachádzajú vnútri cyklu while, teda tam s tým problém nebol. Problém nastal, keď som sa dostala tu do podmienky, pretože on teraz natrafil na age, ale my tu age nemáme. Aby som vyriešila tento problém, tak si potrebujem tento tu age presunúť. Ako premiestním pred cyklus, máme tu int age, tak potom už by mi ten preklad mohol zbehnúť a zbehol. Dobre, tak skúsme sa pozrieť, ako to funguje. Zadáme nejaký vek. 472 hovoríš, dobre. A to je zlé, čiže pýta od nás vek znova. Dobre, tak dajme, hovorili sme, že 1 je dobrý vek, tak dajme 0 a to je zlé. 99 ešte malo byť dobre, ale 100 už malo byť zlé. Fajn, takže teraz keď dám 1, tak čo sa stane? Your age, you are 1 years old, tak. No, fajn, takže zatiaľ rozumieme tomu, čo tu máme uvedené. Dobre, takže ešte raz, čo to je scanf a printf? Sú to funkcie, ktoré mi umožnia niečo načítať zo štandardného vstupu alebo naopak niečo vypísať na štandardný výstup. Obidve tieto funkcie môžem používať vďaka knižnici STDIO, teda Standard Input Output. Táto knižnica by mala byť nainštalovaná štandardne spolu s vašim prekladačom. Ďalej sme hovorili o rozsahu platnosti premennej. A hovorili sme, spomínali sme, že premena môže byť globálna alebo lokálna. My používame lokálne premenné, teda premena môže byť lokálna v rámci nejakého cyklu, ale aj lokálna v rámci funkcie ako takej. Avšak mohli by sme aj tu, na kde mi bliká kurzor, zadefinovať novú premenu. V takom prípade by tá premena už bola globálna a teda viditeľná zo všetkých funkcií. Čo je zlé na globálnych premenných? Ako? Každá premena zaberá pamäť. Áno, skôr väčší problém je ten, že k dispozícii sú, áno, možno je to aj pamäťový problém, keď sa šetriť s pamäťou, hej, že vlastne sú tam v tej pamäti stále počas celého programu, ale horšie je to, čo hovoríš ty, že
sú aj k dispozícii počas celého vykonávania programu a s tými premennými teda môžu navzájom rôzne funkcie pracovať a môže sa veľmi rýchlo takým spôsobom stať, že z pozície jednej funkcie očakávaš, že tam čosi bude uložené a z pozície druhej funkcie to zmeníš a potom už ti to nebude fungovať korektne. Takže my neodporúčame, aby ste používali globálne premenné a na takéto niečo vám budeme testovať aj vaše zadania. Čiže pri testovaní zadaní, už od zadania číslo 2, kde budete pracovať s jazykom C, s premennými a podobne, tak už to, od tohto zadania číslo 2 budeme mať pri testovaní jeden z prvých testov, práve test na globálne premenné. Prvý test bude asi, že či máš štruktúru balíčka dodržanú, aby sme vôbec našli ten tvoj program. Ale druhý test, ktorý bude na tom tvojom programe, bude áno, no, či bol preložený. A ten tretí test bude, že či tam používáš globálne premenné. Čiže určite ešte predtým, než sa vôbec dostaneme k testovaniu funkcionality tvojho zadania, ti ho otestujeme na globálne premenné. A keď ich tam máš a testy nezbehne, tak už nebudeme testovať nič viac. Takže globálne nepoužívame, používame lokálne. Pozor ale na viditeľnosť. Takto definovaná funkcia je viditeľná vnútri celej funkcie main, ale ak ju zadefinujeme len vnútri nejakého cyklu, tak len počas tejto slučky cyklu bude tá premenná viditeľná. OK, môže byť, rozumieme tomu? Či máme nejaké ďalšie ešte otázky? Alebo odpovede? Na neexistujúce otázky nie. Dobre, takže pôjdeme ďalej. Teraz už má tento oznam, že you are niečo years old, nezaujíma. Teraz už mám nejaký age v ruke. Keď som sa dostala na tento riadok kódu, znamená to, že ten človek má od 1 do 99 rokov a ja si to potrebujem ďalej ošetriť nejakým spôsobom a ten spôsob bude taký, že budem zisťovať, či je používateľ plnoletý alebo neplnoletý. V našej krajine je človek plnoletý kedy? Keď má aspoň 18 rokov, čiže 18 a viac. Dobre, takže napíšeme si podmienku, na základe ktorej niečo spravíme, ak má používateľ 18 rokov a niečo iné, ak je neplnoletý. A to je jedno, že čo dám do vetvy if a čo dám do vetvy else, tak povedzme, že ma zaujíma, že či ten používateľ je plnoletý. Ako by mohla vyzerať moja podmienka? If age je väčšie alebo rovné ako 18, dobre, tak v tom prípade mu vypíšem na obrazovku nejaký pekný oznam, že you can watch TV any channel. Môže byť? Dobre. No a keď ten človek sa dostane do vetvy else, znamená to, že nie je plnoletý, tak čo mu oznámim? Go watch čo? Cartoon Network. Dobre. No tak však vy ste kričali, že kartón. No, tak ja neviem, na akých kartónoch by ste vyrastali. Dobre, ideme testovať. Jak ste sa rozhúčali? No, teda. Preklad zbehol. No dobre, takže ideme. HG. Dám tu 123. Dobre. Ešte to funguje, tá prvá podmienka. Alebo tá cyklus. Tak zadajte mi vy, koľko máte vy rokov? Ty máš 20? Väčšina má 20? No neviem, keď si z Ukrajiny, tak asi nie, ale dobre. Čiže keď máš 20, môžeš kúkať telku, čo chceš, hej, na všetky možné zaujímavé stanice, ktoré máš v ponuke od tvojho providera. Dobre, a keď si z Ukrajiny, je tu niekto z Ukrajiny? No, kto odviní ruku? Koľko máš rokov? 17. Máš smolu.
Môžeš čumieť akurát tak na kartóny. Dobre, a zatiaľ tomu, čo som tam napísala, sme rozumeli? Môže byť zatiaľ? Dobre, pôjdeme teda ďalej. Budeme ešte stále pri tom programe Age. Ale ja tu mám takú malú, veľmi malú modifikáciu. Mám tu taký program, že H6 na stránke predmetu, vlastne ho máte k dispozícii. A mám tu takú modifikáciu programu H. Keďže minule sme mali makra, tak aj ja som si tu vložila makra. Mám tu, že define min, max a adult. Takže ako minimálny možný vek som dala jedničku, ako maximálny 120. To sa dá zmeniť na tých 100 alebo 99, ako ste vyhovorili. A potom tu mám ešte definovanú plnoletosť, lebo v niektorých krajinách je to už od 16 rokov, napríklad v našej krajine od 18. Čiže mám tu makra, min, max a adult. A ďalej tu v tej modifikácii mám vytvorenú funkciu, ktorá sa volá How old? A táto funkcia je typu int. S touto funkciou chcem zrobiť to, že zistím, koľko má ten človek rokov. Čiže funkcia how old mi len zistí, koľko má ten daný človek rokov. A to, koľko rokov ten človek má, vrátim ako návratovú hodnotu tejto funkcie. Preto je funkcia typu int. Ďalej, čo tu mám? Mám tu funkciu typu int, ktorá sa volá isAdult a vnútri tejto funkcie mám parameter const int. Ja chcem od tejto funkcie isAdult, aby mi zistila, či daný človek je plnoletý alebo nie. Čiže vráti mi hodnotu 1 alebo 0 podľa toho, či ten človek je dospelý alebo nie. A parametrom je také niečo, že const int. Ja chcem, aby za parameter sme dávali vek. Čo znamená toto const int, čo tam je uvedené? Viete mi povedať? Int vieme, čo je. To je integer, čiže bude to parameter nejaký typu int. A const je konštanta, čiže inými slovami, ja dávam k dispozícii pre túto funkciu parameter, ktorým je celé číslo, ale nedávam možnosť tomu používateľovi, aby túto hodnotu menil. Ak by som tam const nenapísala, tak túto hodnotu môže potom používateľ meniť, ale keď je tam const, tak to znamená, že ju používateľ nemôže meniť. Keďže sme v deklarácii funkcie, keďže sa nachádzame na mieste pre deklaráciu funkcie, tak môžem parameter uviesť takýmto spôsobom, teda bez mena. V deklarácii ma teda zaujíma meno premennej, nie premennej, sorry, meno funkcie, typ funkcie a potom parametre, že koľko ich je a akého sú typu. Vidím to z tejto zátvorky, mám tu jeden parameter, akého je typu const int. A už ten samotný parameter, jeho názov a podobne mám uvedený ďalej tu na v tomto kóde, kde už nemám deklaráciu, ale definíciu tej funkcie. No a keď sa pozrieme na how old, tu som vlastne premiestnila celý ten začiatok, teda načítavanie toho veku, tak aby bol ten vek nejaký rozumný, existujúci, normálny. A v takom prípade môžem vypísať na obrazovku, že you are nejaký počet rokov starý. Dobre, to tam môže, nemusí byť, to nevadí. Ale mňa zaujíma hlavne tento return age, že teda ja načítam vek od používateľa a túto hodnotu vrátim ako návratovú hodnotu funkcie. Rozumieme zatiaľ? A mám tu ešte použité makro min a max. Teda my to môžeme na začiatku programu v makre meniť, tú podmienku pre normálny vek.
A tieto makra mám tu na teda uvedené. Naďalej je tu ešte raz tá funkcia isAdult, ktorá mi vráti buď jedničku alebo nulku podľa toho, či ten používateľ je alebo nie je dospelý. A tu na už ten parameter funkcie je normálne pomenovaný, volá sa age, konkrétne const int age, teda máme parameter s názvom age, ktorý im je celé číslo také, ktoré nemôžem meniť. Ja ho teda môžem použiť vo výpočtoch. Age sa mi tu normálne vyskytuje z ťaby premenná v tých výpočtoch. On má normálne nejaké svoje miesto v pamäti vyhradené. Vtip je v tom, že nemôžem do neho nič ukladať a tým spôsobom si zabezpečím, že ho počas vykonávania tej funkcie nezmením. Určite teda nezmením. A ešte som tu použila navyše aj makro pre dospeláka, aby som videla, či ten človek je alebo nie je dospelý. Zatiaľ rozumieme? Takže pôjdeme do hlavnej funkcie main a pozrieme sa, že čo robíme. Máme tu niečo takéto, že int age sa rovná how old. Teda zavolám funkciu how old, ona mi bude zisťovať, koľko rokov má ten používateľ. Táto funkcia za mňa urobí to, že vypíše na obrazovku, že anterior age a tak ďalej. No a keď už zistíme vek používateľa, tak ona ho má ako návratovú hodnotu, čiže ja viem tú funkciu rovno použiť v nejakom výpočte. Používam ju v takom výpočte, že int age sa rovná. Čiže pridelím túto hodnotu, ktorú vrátila mi funkcia howOld do premennej age. Môže byť? Zatiaľ. Čiže teraz už viem, koľko rokov má používateľ. Takže tu je tá podmienka, ktorú som mal na konci programu a pýtam sa. Is adult age? Čiže s takýmto vekom je človek dospelý? A odpoveď môže byť buď 1 alebo 0 podľa toho, či áno alebo nie. Ak je to teda 0, tak ho pošlem pozerať tie kartóny, čo sme mali. Ak je to jednotka, tak v tom prípade ho privítam, môže pozerať hocičo v telke. Takto zapísanému programu rozumieme. Robí to isté, čo pred chvíľou, čiže nebudem to teraz spúšťať, ale ukážem vám ešte inú vec, čo by sa s tými parametrami dala spraviť. How old? Tak, a toto zakomentujem. Mohla by som to mať zapísané aj takto? Že how old rovno strčím ako parameter funkcie isAdult? Áno, mohla by som, pretože how old mi vráti hodnotu. Čiže ja keď sa tu nadostanem na tento if, ja urobím to, že pozriem sa, mám tu výpočet? Dobre, toto číslo existuje, ale toto isAdult ja potrebujem vykonať. Hej? No a teraz chcem vykonať isAdult, ale on potrebuje nejaký parameter. Hej? A ten parameter nie je fix na nejaké číslo. Takže sa pozriem na how old a v konečnom dôsledku vlastne zistím, že aha, tak ja musím najskôr how old vykonať. Vykonám ho. On mi potom vráti hodnotu a ja potom tú hodnotu tu vložím do tejto zátvorky. A potom, až sa vykoná isAdult, a ten mi zase vráti nejakú hodnotu, a až nakoniec túto hodnotu použijem vo výpočte, alebo teda v porovnávačke, že či to je 0. A podľa toho skočím buď do vetvy if alebo else. Teda dá sa to aj takýmto spôsobom používať, zapisovať. Tomuto rozumieme? Dobre, a keby si to pustili, fungovalo by to, verte mi. Či? Ideme si to preveriť. A tu ešte by som však doplnila jednu len na takú vec, na ukážku. Len jednu malú vec na ukážku, alebo dám to rovno na začiatok programu, dám to ako takú vsúku. Lebo včera taká, alebo pondelok, taká zaujímavosť bola na prednáške, že študenti mi teda povedali, že mám tam mať napísané int age a rovno do toho int age mám napísať, že scanf a nejaká hodnota, teda percento d. Tak. A ampersand age.
Čiže takéto niečo chceli odo mňa hneď od začiatku prednášky, mi takéto niečo diktovali študenti, že by som mala zapísať. Takže mám niečo v Age. Vypíšem si to na obrazovku. A dáme tu, hej, že v premennej H je uložená hodnota percento D a dáme tu, že H. Dobre? A pozrime sa, že keď takéto niečo napíšeme, že čo sa stane. Takže zamakáme. Make H6 som to nazvala. On čaká, hej, na začiatku, ja som tam nemala žiadnu výzvu, ja som tam mala rovno scanf, čiže on odo mňa čaká, aby som zadala nejaké číslo, tak ja mu zadám môj vek. Koľko mám rokov? 30? Ja, ty si taký zlatý. 39? No, tá už taký zlatý nesi. Dobre, čiže dáme tam aj nejaké náhodné čísla z klávesnice. A vypísalo mi, že v premennej age je uložená hodnota, je na to how old are you, to už patrí k tej ďalšej časti programu. Čiže v premennej age je uložená hodnota 1. Ja som zadala 32 a ono mi tam uložilo jednotku. To je troška nedobre. A tak sa poďme pozrieť, že kde je problém. Ja tu ešte pridám percent, teda lomitko, hops, lomitko n, aby sme to mali tak krajšie zobrazené. Teda, ja som normálne načítala hodnotu 32. Mám vytvorenú premennú H v pamäti? Mám tam pre ňu priestor? Mám. Avšak keby som nemala, tak papuľujeme, hej. A scanf načíta číslo, uloží ho do H? Uloží. A jak to, že potom je tam jednotka? Lebo ja tu mám na pol ceste ešte čo? Rovná sa. Teda, ja vytvorím v pamäti premennú H, potom zavolám scanf, prečítam nejaké číslo, napríklad to číslo 32, náhodné, ktoré sme načítavali, a uložím ho do premennej H. Teda do toho pamäťového priestoru. A potom sa stane to, že urobím operáciu priradenia. A keďže funkcia scanf je taká funkcia, ktorá tiež má návratovú hodnotu, tak do premennej H sa mi v zápätí uloží nové číslo a tým novým číslom je to, čo mi vráti funkcia scanf. A funkcia scanf vráti mi počet úspešne načítaných položiek, lebo ja pomocou scanf môžem aj do dvoch, do troch premenných naraz niečo uložiť. Ja som teraz uložila niečo do jednej premenej, čiže scanf vrátil jedničku a tú jedničku som si uložila do H. OK, chápeme? Čiže takýmto spôsobom by sme to nemali zapisovať, ale takéto niečo by som mohla využiť v programe, keby som chcela vedieť, že či sa niečo korektne alebo nekorektne načítalo. Či náhodou pri načítavaní nenastal nejaký problém. Dobre. Takže čo sme tu mali? Mali sme použitý return v nejakej vlastnej novej funkcii. Ak je funkcia typu void, tak return používam ako? Bez hodnoty. A keď je funkcia taká, že by mala vrátiť nejakú návratovú hodnotu, tak potom return používam spolu s nejakou hodnotou, ktorú môžem vrátiť. A musí to byť nejaké konkrétne číslo, alebo môžem vrátiť aj že return age napríklad. Môžem za ten return uviesť názov premennej? Tak, hej. Aj keď je iný typ, aj keď je tá premena iného typu, tak dojde ku konverzii. Čiže to si ukážeme potom v ďalšom príklade. Sice nie na return, ale v zásade, hej. Používali sme aj parametre funkcií. Parametre všeobecne poznáme vstupné, výstupné alebo vstupno-výstupné. Tak aký parameter funkcie sme my použili v tomto príklade, ktorý ste tu mali zobrazený? Pamätáte, či to už ste spali, hej?
Tak nejak, hej. Takže používali sme vstupný parameter. Na zápku vo väčšine prípadov budeme používať vstupné parametre. Je to taký parameter, ktorý mi vstúpi do funkcie. Pomocou neho môžem vykonávať nejaké operácie alebo výpočty. Ale tento parameter mi nevystupuje von z danej funkcie. Väčšinou sa zvyknú tie parametre aj označovať pri mene toho parametra, že in niečo alebo out niečo. My to robiť nebudeme, ale takto by to asi možno ešte lepšie bolo. Na zápku teda väčšinou budeme robiť so vstupnými parametrami, ale možno koncom semestra už budeme mať aj že vstupno-výstupné prípadne. A na programku určite budete aj so vstupno-výstupnými parametrami pracovať, takže a potom to uvidíte, že a ako sa to robí. Takýto vstupný parameter, ktorý my sme použili, tak na začiatku funkcie, keď sme ju išli vykonávať, sa pre tento parameter vyhradilo miesto v pamäti. A keď mi skončilo vykonávanie funkcie, tak toto miesto v pamäti sa uvoľnilo. Ak by som chcela pracovať s výstupným alebo vstupno-výstupným parametrom, tak v takom prípade potrebujem to trošku inak zapísať. Ale nebudem vám s tým teraz motať hlavy, lebo to teraz nie je až také dôležité. Zatiaľ k tomu, čo bolo, sú nejaké otázky? Spíte? Či? Nie, auto? Aha, auto. Dobre. Dobre. Takže budeme pokračovať ďalším takým malým príkladom, ktorý tu mám pre vás pripravený, a to je int versus char. Pozrieme sa na takýto program. Vim int versus char. A tu mám napísaný takýto nejaký program. Mám premennú number. Do nej ukladám nejaké číslo, konkrétne 353, čiže do premenej number si uložím nejaké číslo. Potom tu mám také, že char, character. Čo to je? Je to druhá premena a tá premena je typu char. A do nej ukladám čo? Number. Keď pracujeme so znakmi a s číslami, tak robíme niečo také, že ak chcem do znakovej premenej uložiť číslo, tak sa vlastne spraví to, že sa pozriem do ASCII tabuľky na toto číslo, pozriem sa, čo sa za tým číslom skrýva, a taký znak vlastne do tej znakovej premenej uložím. A naopak, keď chcem uložiť znak do číselnej premenej, tak sa zase pozriem do ASCII tabuľky, aká hodnota sa skrýva za daným číslom, napríklad veľké A je 65, a potom túto hodnotu uložím do danej premenej. Čiže ja tu chcem číslo uložiť do znakovej premenej. Čo teda spravím? V ASCII tabuľke si vyhľadám, aký to je znak, a ten znak tu na uložím. No a mám tu potom novú premenu, opäť typu int. A do tejto premenej idem uložiť to, čo je v tom znaku. Čiže zoberiem ten znak, pozriem sa na jeho ASCII hodnotu a túto ASCII hodnotu uložím do danej premenej. Chápeme? Dobre. No a potom tu mám dvakrát printf. A v tom prvom vlastne všetky tieto hodnoty premenných vypíšem na obrazovku. Čiže napíšem, že naše číslo je percento %d. A náš znak je percento %c, to je formát pre znaky. A nové číslo je percento %d. Čiže to, čo tam je uložené, vypíšem na obrazovku. A v tom ďalšom printf robím to, že zoberiem operátor sizeof. Sizeof je operátor. A čokoľvek mu napíšem do zátvorky, tak on mi z toho vráti veľkosť v bajtoch. Takže operátoru sizeof môžem dať názov premenej kľudne do zátvorky. V takom prípade on mi zistí, koľko bajtov tá premena zabera v pamäti. Ale operátoru sizeof tam môžem napísať aj čisto len ten typ, teda povedzme int alebo
float a vráti mi veľkosť v bajtoch. Keďže size of C pýta formát LD ako long decimal, tak mám tu len uvedený takýto formát. Keby si tam mal len D, pri preklade vám to povie, že prepíš to D na LD. Takže takto nejako to vyzerá. Preložíme, pustíme to. Takže na začiatku mi povie, že mám číslo 353 uložené v premenej number. To sedí však. Potom, že našim znakom je malé a, no dajme tomu, môže byť, neviem celú asi tabuľku na spameť. A potom tu mám nové číslo a tam je napísané, že v tom novom čísle je uložená 97. Ale ja som vlastne jedno ukladala do druhého, druhé do tretieho. Takže správne by som tu asi mala mať číslo 353 a nie 97. Čo sa teda stalo na polceste? Z 353 som vyrobila 97. Ako je to možné? Ako? Tak, áno, aj ty máš pravdu, aj ty. A pozrime sa na ten druhý print F, ktorý tam máme a možno nám to napovie, že kde je rýža. Takže, na začiatku som mala číslo uložené v premenej, ktorá zabera v pamäti 4 bajty. A túto hodnotu som sa potom pokúsila zapísať do premenej, ktorá má veľkosť v bajtoch 1. Takže ja som zobrala ten prvý bajt, na ňom som sa pozrela jedničky, nulky, aké tam sú. Toto som tam uložila a zbytok tých bajtov som ignorovala. A potom do nového čísla, toho štvorbajtového, som uložila to, čo bolo na tom jednom bajte. Môžem niečo malé uložiť do niečoho veľkého? Môžem, ale keď to robím naopak, keď niečo veľké uložím do niečoho malého, tak mi tam väčšinou môže nastať problém. A práve ten problém tu nastal. Otvorím si teda kalkulačku a dám si tu číslo 353. Číslo 353 je v binárnej sústave na koľko bitov? 4 bity, 8 bitov plus 1 je 9 bitov, čiže neviem číslo 353 zapísať na 1 byte, na 8 bitov. Viem ho zapísať len na viac. No a keď zoberiem len tieto základné, ktoré tu sú, čiže 1, 0, koľko je ich? 4, 0 a 1. Takže poďme do binárnej sústavy a poďme 1, 1, 2, 3, 4, 0 a ešte 1, 1 na konci. Tak v desiatkovej sústave je to aké číslo? 97, čiže takým spôsobom mi tá 97 vznikla. Rozumieme tomu? Čiže takéto niečo tu sa deje, treba si na to dávať pozor, koľko bajtov čo zabera. Ak by som chcela z integera vyrobiť dlhý nejaký na 8 bajtov integer, tak to ako spravím? Ako? No? Poznáme ešte také doplňujúce typy, teda tie základné sú int, float, char a double, ale máme aj doplňujúce typy a tie typy sú, že signed, unsigned, alebo long a short. Long urobí to, že k dispozícii mi predaný typ dá dvakrát toľko bajtov a short urobí naopak čo? Že to skráti. Čiže z toho základného int, keď vyrobím long int, tak to bude koľko bajtov? Nie 4, ale 8. A keď naopak použijem short int, tak z toho štvorbajtového integera sa stane dvojbajtový, áno. Potom tam máme také, že signed, unsigned, keďže som hovorila, že jeden z tých bitov je znamienkový, ktorý mi hovorí, či to číslo je kladné alebo záporné. Ak by som chcela, aby ten integer bol len kladný, tak môžem mu nanútiť ešte taký typ, že unsigned. A tento typ teda ma zbaví znamienkového bitu a ten rozsah na to číslo, na vyjadrenie toho čísla na úrovni jedničiek, nuliek, budem mať o jeden bit väčší, lebo už nepoužívam znamienkový bit. Chápeme?
Čiže takto nejako to funguje, treba si na toto dávať pozor, aby sme niečo veľké neukladali do niečoho malého. A povedali sme si zároveň aj niečo k takým rozšíreným ďalším typom, aké existujú. Fajn. Takže toto bolo k tomu. Ja to teda vrátim. Takto. Dobre. No a pôjdeme na ďalší program. Chcem od vás teraz, aby ste mi vygooglili prevody medzi stupňami Celzia a Fahrenheitami. Takže keď mám niečo vyjadrené v stupňoch Celzia, koľko by to mohlo byť vo Fahrenheitoch? Skúste mi to vygoogliť. Ako? 1 stupeň Celzia je 33,8. A, dobre, čiže keby som chcela robiť prevod, tak by to bolo... Tak to rozpíš na nejaké, že plus, minus, krát, deleno, tak vieš, tak jednoducho, aby sme si to mohli zapísať do jedného riadku. Integer. No, ja tu mám ťak. Takže, na začiatku vyzvem používateľa, zadaj mi teplotu v stupňoch Celzia. Potom mám premenu typu float, teda už ma budú zaujímať desatinné čísla, nazvem ju Celsius a prečítam si číslo v stupňoch Celzia. Formát používam F, aby som mohla načítať aj číslo s nejakým desatinným rozvojom, čiže budem sa dívať na klavesnici aj na to, či si zadal bodku, ak áno, budem to brať ako desatinnú čiarku a za tým teda môžu byť uvedené nejaké ďalšie čísla. A potom tu mám premenné, že Fahrenheit a Kelvin. Kelvin je jednoduchý, hej, tu pripočítam nejaké číslo k tomu Celsiusovi. Ale tuto ďalej pre ten Fahrenheit potrebujem nejaký výpočet. Tak skús mi povedať podľa toho, čo si vygooglil, lenže či tento výpočet je správny, aby sme si to preverili. Môže to byť teda 9 deleno 5 krát Celsius plus 32? A hej, určite? Hej, lebo vieš, ako ono nám to nebude fungovať a potom ťa budem viniť z toho, že ten zápis je zlý. Hej, to je vzorec. Ty sa pamätáš ten vzorec dokonca? Nie, číslo si. Číslo si, no, dobre. A, dobre, no a potom tu máme ďalší printf a ja idem vlastne vypísať to, čo sme zadali v stupňoch Celzia, to, čo mám v stupňoch Celzia a vyjadrujem to vo Fahrenheitoch a vyjadrujem to aj v Kelvinoch. Čiže túto našu teplotu nejakú, ktorú si načítame, vypíšem na obrazovku trikrát v stupňoch Celzia, vo Fahrenheitoch a v Kelvinoch. No a niečo také nové, s čím ste sa zatiaľ nestretli, čo sa tu nachádza, je také, že percento bodka 2F. Čo to je? Percento bodka 2F, čiže ako? Percento, ten je to 1,0. Hej. Tak, čiže je to formát, áno, percento F je formát a to, čo je medzi tým, mi umožňuje trošku usmerniť ten formát, na koľko miest chcem mať niečo napísané. Či už pred desatinou bodkou, alebo za desatinou bodkou. Čiže ja budem vypisovať moje číslo na obrazovku s presnosťou na koľko desatinných miest? Dve desatinné miesta, po niektorých dva desatinné miesta, áno. Takže preložíme si konverter. Teraz už rozumieme tomu, o čo tam ide. Takže povedzte mi, koľko je tu stupňov Celzia a neváhajte byť presný. 27 stupňov, tak to je dobré, včera sme mali 29 na prednáške. A 27 dá aj desatinné. 27,72 stupňov Celzia je tu. Súhlasíte? Máte nejaké termoreceptory aj vy, hej? No dobre. Takže teraz si to isté číslo vypíšeme trikrát.
prvýkrát teda 27,72, druhýkrát to máme vo Fahrenheitoch, to je 59,72. Teda ja keď som bola v Amerike, tak toto bola dosť kosa. No a potom je to nejakých 300 dačo v kelvinoch. Tak skús to hodiť do tej kalkulačky na nete, či tento prevod je dobrý. To je prioritne zaobaliť, to je, sa vyjadruješ ako politik. Teraz tak akože neviem, či mám paradajku hodiť, alebo čo. A tak skúste aj vy sa pozrieť, čo ste vygooglili. Počíta to dobre? 27,72 vo Fahrenheitoch. Je toľko to? Je to 59,72? Skúste aj vy sa zamyslieť. Koľko by to správne malo byť? Dajte to do tej kalkulačky. 71,81 by to malo byť. Takže evidentne ten výpočet nie je správny. Pozrime sa tu na ten prevod. Je toto zapísané dobre? Zátvorky. No dobre, tak poďme dať zátvorky. Ako by si dal zátvorky? Celsius plus 32 dáš do zátvorky. Takto, hej? Dobre? Dobre, super. Výborne. Takže koľko to bolo? 27,72. A stále je to 59,72. Čiže nejaká iná zátvorka? Kde? Ako na inom mieste alebo iný? Hranatá zátvorka? Kde by si ju chcela? Typos bingo, hej. No to, keď pôjdeš na bečkovú skúšku, bude typos bingo. Ale teraz sa chceme naučiť aj programovať niečo, takže... Sú nejaké ďalšie typy, kde by mohla byť chyba? Integer, kde? 32, áno. No. A Celsius je float, no už, ako sa hovorí, že teplejšie. Áno, ale 9 a 5, to nie sú integere? Nie. Nie? Jak, však 9. 9 nie je integer. 5 nie je integer. A práve tu vznikla moja chyba, čiže túto zátvorku môžem si stadiaľ tu dať preč. A tu presne tu mi vznikla chyba. 9 je integer. 5 je integer a ja ich mám navzájom vydeliť. Takže on zobral kalkulačku. 9 deleno 5. Normálne vyrátal 9 deleno 5. To je koľko? 1,8. A teraz sa pozrela a hovorí, 9 je celé číslo, 5 je celé číslo, takže aj výsledok musí byť celé číslo. Ale mne tu vyšlo 1,8. Ja z toho potrebujem z tohto desatinného čísla vyrobiť celé číslo. A ako sa takáto konverzia v jazyku C robí? Odrezaním desatinej časti. Čiže nezaokrúhľujeme, ale odrežeme tú desatinú časť preč. Čiže on keď z toho chce vyrobiť celé číslo, tak vlastne z 1,8 urobí 1. Áno. Takže on sa pozrel, 9 je celé, 5 je celé, čiže asi aj výsledok má byť celé. No takže z tých 1,8 urobím 1. Dobre. Čiže 1 krát Celsius je koľko? Je Celsius. Čiže tých 27,72. Dobre. No Celsius je typu float. Čiže aj keby som tam mala 27, bolo by to 27,0. Hej. Takže je to float. A teraz idem spočítavať float a integer, takže výsledok bude float, hej, lebo on sa pozrie, že aha, no a teraz sčítavam, alebo teda najskôr pri tom násobení asi, on už sa pozrie najskôr tu pri tom násobení a povie, že jednakrát nejaký float, čiže celékrát desatinné číslo, to bude desatinné číslo. A potom ďalej desatine plus celé, tak to bude tiež vo výsledku desatinné číslo. Čiže ja som vo výsledku ho mala, lenže niekde na tretine cesty sa mi tam stratila časť údajov, časť čísla, tým pádom to bolo nepresné. Dobre, takže už vieme, kde je chyba. Teraz sa spýtam, ako tú chybu opravíme. Takže hovoríš, že 9.0
A5.0. No, radšej to napíšme na obidve miesta, ale ono by to fungovalo, aj keby tam bola bodka 0 len pri jednom z tých dvoch čísel. Dobre, takže skúsme to teraz zamakať a pustiť. Čiže 27,72. A ty si hovoril o akom čísle? 81,896. A takto iný to nevyrátal? Skúsi ešte niekto iný to prerátať. Takisto ako mňa, alebo ako jemu? Ako jemu. Ako jemu. Tak ešte dačo tu nedobre bude. No a ešte sú nejaké ďalšie nápady? No, no tak tu už trošku sa možno blížime k tomu problému. Skúsme niečo iné spraviť. Zadajme, že len 27, alebo 27,1. Skús to teraz prerátať. Je to už lepšie číslo? Je takéto niečo lepšie číslo? Dobre, to je super, že takú chybu máme. Čiže tu na úplne presne nám nezobrazilo, len skoro presne. A tu sme to mali úplne presne zobrazené. A čo sa stalo? Tu vidíme aj to percento bodka 2F, čo vyrobilo. Z 27,1 vyrobilo 27,10. No a tu nám nastal ten problém, že to číslo bolo 81, koľko? 8,9,6. Tak on urobil to, že sa pozrel 6 za okrúhlym smerom hore, čiže z 8,9 čo zrobím? 9,0. Čiže tým, že ja som to chcela zapísať s presnosťou na 0,2 miesta, ale to tvoje číslo malo viac desatinných miest, než len 2, tak to nemal inú šancu, než zaokrúliť. A keďže to boli také nejaké vysoké čísla, tak zaokrúľoval smerom nahor. Keby sme zaokrúľovali dole, tak pravdepodobne ten problém ani nepostrehneme. Ale tu už je to presnejšie zapísané, lebo u teba ten výsledok bol koľko? 80 celých? 27,1. Takisto 80,78 ti vyšlo a toľko vyšlo aj nám. Keby to bolo ešte, že 80,781 napríklad, tak tá jednotka sa len odreže. Čiže ten problém, ktorý sme tu mali, aby sme z integera vyrobili desatinné číslo, tomu rozumieme? Čiže z deviatky sme robili, že 9,0, z peťky sme urobili, že 5,0, tomu rozumieme, hej? Dobre, a pritom percenta bodka 2F sa nám objavilo aj niečo také, že viem zaokrúhliť hodnotu, tomu tiež rozumieme? Fajn, výborne. No a tu ešte pri tomto ukážem ešte jednu vec. Čo v prípade, že by sme v tom výpočte mali niečo, čo je uložené v premennej? V premennej typu int. Čiže nebolo by to fixné čísla, 9,5, ale bolo by tam nejaká premenná, ktorá je typu int. A ja by som z nej chcela vyrobiť float. Ako by som to mohla spraviť? Nemôžem napísať, že h bodka 0. Také niečo mi nebude fungovať. Z deviatky som urobila 9,0, OK. Ale z nejakej premenej to nespravím. Čiže v takom prípade tu môžem uviesť niečo také, že pred to číslo, pred tú premennú alebo pred to číslo napíšem do zátvorky typ, na ktorý chcem tú hodnotu pretypovať. Takže napríklad float. Áno, a správne by som to ešte mala zapísať aj tu, aby som si teda naozaj bola istá, že výsledkom bude číslo s desatinným rozvojom. Teda do zátvorky uvediem float a v tom prípade ešte predtým, než vôbec začnem sa na tú deviatku dívať a niečo s ňou robiť, tak z nej vyrobím 9,0. Môže byť? Takže si to len preveríme, že také niečo funguje. Takže neviem, 27 stupňov a tak. Čiže no, ten výsledok je približne podobný, takže predpokladám, že je správny. Dobre, takže čo sme tu mali? Mali sme v tej predchádzajúcej úlohe ešte int versus char, takže size of. Pamätáte si, na čo sa používa operátor size of?
veľkosť v bajtoch, áno, môžem uviesť buď nejaký typ alebo nejakú premenu, áno. Tu v tejto novej ďalšej úlohe sme mali také, že percento bodka 2F, čo to je? Je to formát, ktorý používam napríklad pri výpise niečo na obrazovku a tento formát vyjadruje čísla s desatinným rozvojom a bodka 2 znamená presnosť na 0,2 miesta, pričom pri tých 0,2 miestach sa deje čo? Zaokrúhľovanie, áno, výborne, dobre. Potom sme tam mali také niečo, že cast operátor, to bolo ktoré? Cast operátor, alebo type cast operátor, to je ktoré? To je pretypovanie, čiže toto v tej zátvorke, ktoré sme mali pred nejakou hodnotou uvedené. Dobre, super. A tak, čiže k tomu pretypovaniu ešte máte v prednáške nejaký príklad, len čisto na čísle 0,1, alebo teda 1 deleno 10. Takže keď chcete, môžete si to pozrieť. Sú nejaké otázky? Dobre, tak sa vidíme potom o tom, že...